Imagesero vám predstavuje ďalší produkt, ktorým je samomiešajúci hrnček alebo hrnček pre lenivých. Ako môžeme vidieť, darčekové balenie. Hrnček je balený ešte v igelitovom ovale. Hrnček je napájaný pomocou dvoch mikrotužkových batérií, ktoré sú umiestnené tu na spodku. Hrnček má aj vrchnák. Je to taký termo hrnček. Môžete si na neho vyrobiť kávu do auta, aby sa vám nevylialo. A teraz názorný príklad. Máme tu na kávu. Nalejme si mliečko. A niekto má ešte rád aj cukor. A s týmto hrnčekom vám netreba žiadnu lyžičku, pretože ho zamiešate pomocou stlačenia jedného tlačítka. Je to veľmi milý a vtipný darček pre vašich kolegov v práci a podobne. Tak prajeme príjemnú kávičku.